Tak čo by si chcel tento rok naozaj získať, ovládnuť? Čo by si chcel vo svojom živote, čo si ešte nedosiahol? Nuž, čokoľvek to je, teraz budú na to naozaj skvelé podmienky. Rok hada sa pomaličky končí a prichádza rok koňa. Keď had bol skôr o tom, aby sa človek prečistil a vyčistil a upratal si, rok koňa bude rýchly ako kôň, silný ako kôň. No stále záleží len a len na tebe, ako budeš tohto koňa vedieť ovládať. A kam ťa zavedie? Veď však, že keď už niečo tento rok začneš, tak ti to pôjde. Nezastavuj sa, nestoj a nečakaj na nejaké ďalšie nové príležitosti, pretože tento rok ti bude naozaj prijať vo všetkých smeroch. Tak čo? Čo ideš naplno rozbehnúť?